Ahojte, vítajte v dielni Kutila a dnes tu máme takúto peknú vec. Sú to svetielka, svietia, ale stále platí, že kde sa svietiči bijú, tak tretie zvíťazí. Svetielka sú na 3 kusy. Ideme to skúsiť opraviť, zletovať, niečo s tým urobiť, aby to bolo v pôvodnom stave. Vrátime tie roztrapkané konce. A nadletujeme to, alebo pocinujeme. Pocinujeme tie končeky. Takže si to odblankujeme na krajoch. Takže to robíme takto. Teoreticky by som to nemusel ani opravovať, lebo bez 3 svetielok to je funkčné, respektíve bez 2. Otázka je, že či to... No, povede to. Dobre. Máme tu takúto hračku. Je to letovačka po mojom dedovi. Mám ju už zo pár rokov, detko dlho nežije. A odhadovaný vek tejto záležitosti 70, možno 80 rokov. Dobre, je funkčná. Funguje, trošku hrká trafo, ale beží, to je podstatné. A zase máme tu k nej aj takýto cín. Je to cín, ktorý má v strede kolofóniu, takže nepotrebujeme kolofóniu dodávať externe. Ale pri tavení cínu sa vlastne uvoľňuje aj kolofónia a pomáha nám to k letovaniu. Dobre. Pocínujeme. Máme to vypnuté, máme. Dobre. No zároveň, ako je horúca letovačka, tak skúsime odtiaľto odletovať. Dobre. Teraz kde sme mali ten konček? Tu ho máme. Potrebujeme si zistiť, že kde je plus. Keďže diódy treba mať zapojené úplne presne. Máme tu 2x1,5 V, takže nastavíme rozsah na 20 V, lebo máme tu 2 a 20. Teraz ste to videli. To zapneme. Máme jeden kontakt. Druhý kontakt máme 2,7 V mínus, to znamená, že polarita je otočená. Takže dáme takto, takto. Tým pádom vieme, že tento je plus. Baterky sú už slabšie, bežalo to nejaký čas, kým to dostali deti do rúk. Takže toto je plusový. Dobre, toto vypneme. Máme tu nejaké označovátko. Označíme si plus na červeno. Dobre, máme tu ešte druhé. Odrážame z tohoto.
Musíme odhaliť vlastne tie naletované spoje, ktoré sú viditeľné tu. Tu boli naletované kábliky na tej LED žiarovke, alebo LED. No, skúsime zapojiť toto, či pôjde. Tu vidíme, že nám funguje. Dobre, takže plus fungoval z tejto strany, tak si to označíme. Toto máme červenú, toto máme plusový kontakt, alebo plusový pól. A stiahnem z toho dole tie zbytky káblikov. No je, takže je funkčná, ale nemá dobrý kontakt. Dobre, v každom prípade vieme, že tu je plus. Označíme si to. Dobre. Takže môžeme to zletovať dohromady. Máme tu tie kábliky, ktoré nám ostali. Jedna strana, druhá strana. Takisto ich musíme... A to nemusíme celý dávať dole, ten je v poriadku. To skrátime. Ideálne, keď budú mať rovnakú dĺžku. Tam z toho moc už neostalo, takže...
uvidíme. Označíme si, že tento bude plus. Aj hruba, to je už veľa. Rozmýšľam, že či táto je zase moc tenká, alebo tu nedostanem na miesto, ktoré potrebujem, tak skúsime to takto. Snáď to nebude taký problém. Takže kábliky. Jeden, druhý. Zmošťovačka. Vlastne to môžeme takto spraviť. Môžeme si vytvoriť najprv ten koncový. Bokom. Malinko sa hnevá. Malinko sa hnevá, lebo sa mu nevenujem. To z druhej strany, lebo mám to chytené jak úplne lavák a takýmto spôsobom nedopracujeme nič. Máme plusový zapojený, teraz naletujeme. Hopa. Chcelo by to nejakú gumku. Chcelo by to nejakú gumčku. Ktorú samozrejme nemám. Dobre, bude to bez gumičky. Sa napiť. Bude to bez gumičky, bude to musieť ísť. No, už sa to. Skúsime na to dostať tú zmršťovačku. Asi ani nie. Totižto tam už jedna zmršťovačka je, ale vyzerá to tak, že kebyže ju odtiaľ odstránim, tak by sa mi to podarilo natiahnuť až do konca.
nevadí. Ide to pomaličky. Pozrite. Sám som nečakal. Poučenie, že sa to dá. Dobre. OK, druhá strana. Keďže tuto máme viacej tých káblikov pokope, takže tam bude problém na to natiahnuť, tak dáme tam aj tú hrubšiu. Teraz. Červené dáme dohromady. To spravíme aj s tým mínusovým pólom. Môžeme si potom rovno vyskúšať, že či nám to funguje. Dobre. A svieti. Dobre, takže ešte som čo vymyslel. Dobre, tak zmena plánu. Nová zmršťovačka. Aj veľká, aj hrubá, pretože to malo ísť po správnu. Toto nám nedrží. Toto nám nedrží a toto nám drží. Lebo keď nám nedrží jedna strana, budeme musieť skracovať. No. Takže keďže to nedrží, počkajte, označíme to ďalej. A urobíme to trošku inak. Páli letovačka.
mali, teraz musíme tam nejako dostať druhý. Ešte zmršťovačku, čo bude v tomto prípade asi trochu problém. Asi trochu dosť, keďže tam sú káble 4. Už sa to tam žváka ohýba. Ale v tomto prípade to vieme urobiť takto. No, toto môžem zobrať preč. To tam bolo naviac. Tento jeden kúsok tiež. Zapalovač tu nemám, ale mám tu takúto srandu. Takže čím iným zatiahnu zmršťovačku ako plynovým horákom. Však. Či bude to stačiť na túto zmršťovačku? Oprava sa podarila, ledky svietia a deti sa budú fakt tešiť. Ak vás to zaujalo, sledujte aj ďalšie videá.